What's up, boys a girls, a vítajte pri novom videjku a v dnešnom videjku si ukážeme niečo, čo si nikdy predtým nevidel. Už si asi veľakrát videl video o niekom, kto cheatuje vo Fortnite, ale čo keď ti poviem, že som našiel človeka, ktorý postúpil na FNCS, čo je Fortnite Champion Series, cheatoval a popri tom to streamoval. Ver mi, že nič také si v živote nevidel. Poďme sa na to vrhnúť. Že má kolo seba toto? What? Ale necheatuje fakt, či? Má softame ten chalan? Nie, ale to nemá, či? A prečo myslíte, že cheatuje? A to je, ale však to nevyzerá, na ne? Pozeraj ho, má soft aim. No way, neverím. Neverím, že by cheatoval. Ale pozri, ale nevyzerá to, že by niečo mal, či? Ahoj, mám slife, že cheatuje. Fakt, až tak? No way. Tak to znamená, že keď sa dostane do Vraxovej hry, tak prakticky prehrali, nie? Keď sa nemýlim. Oni keď sa prakticky dostanú do hry s Vraxom alebo s niekým takým, tak im v podstate griffol hru. A to ako nerobí nič Fortnite, to ako ho nechá legit streamovať. A tí ľudia nebudú ako kiknutí, že hrajú s cheaterom, však im to musí dojsť, nie? Že je zapnutý. Bude vadiť, keď si pozriem záznam, že akože vám nebudem trošku veriť. Pred 31 minútami. What? No tak ten je zapnutý jak mikrovlnka o pol jednej, bráško. Tak to no fuck je, že mu to trhalo ten cross. Vidíš to, jak mu to trhá ten cross? Jak mu trhá ten cross na hlavu, on je zapnutý jak svinia, kápo. Prečo s tým nikto nerobí nič? A mu to ako nevadí, že ako cheatuje? Miel křeč? No a neviem, brácho, to nevyzerá jak křeč. Má dobrú hernú židlu, no tak to nemá, brácho. Ten je zapnutý, počujem ma, jak sa dá. No neverím tomu, že to môže. Má G-Fuel? No a ja mám G-Fuel, ale čekuj to, brácho. On má ležiť proste, a to nemá soft aim, to má aimbot, chalani. No what the f? No tak to je zapnutý, chalani. Čo ti dáva? To čo dáva za hlavy, bro? What? Ne, bro. Ja by bol zapnutý, veď hneď z prvej dá každému hlavu, bro. Aj tak je slavý, že ho noknú, no ja neverím. To je legit najväčšia opica, čo som kedy videl, brácho. No fucking way. One left. Čo ti dáva, brácho? To je navíc najväčšia opica toto, brácho. To nie, bro. Ja neverím, kamo. Hit. Pozri. Oni keď budú prehrávať s cheaterom, tak sú legit. What? To čo robí? On musí dostať ban v priebehu. Neverím tomu, že on nebude mať ban. Toto je taká zábavka na 20 minút. On to vybanujú proste. Len taká otázka. Jak on vôbec postúpil? Toho proste nechali s cheatami postúpiť? Nehovorím, že Fortnite, čo je proste jeden z najsilnejších anti-cheatov. Aj keď sa volá Easy anti-cheat, tak je to fakt jeden z najsilnejších anti-cheatov. A normálne tu týpek proste streamuje, jak normálne ešte cheatuje, jak doslova, že proste chápeš. Aha, pozeráš? Pozeráš, jak mu trhá ten cross? Jemu trhá cross jak svinia, brácho. No fucking way. Ale toto je proste solidný aimbot, však mu to doslova drží cross na hlave. To je proste aimbot, bráško. To nemá brácho soft aim, ten má proste legit aimbot. Lebo vieš, to je rozdiel medzi soft aimom a aimbotom, toto je proste solidný aimbot. Gaming chair! Pozri, čo má typek nazve. Trio FNCs with Pokey Kevin Gaming Chair. What? Čo? No to si robíš srandu. Že Gaming Chair? No tak. A som vedel, že Necros má brata, vieš? Nikdy nespomínal. Vieš, toto je najväčšia sračka. Ja byť proste epikom, ja by som legit vybanoval aj tie dve opice, čo s ním hrajú. Že proste, chápeš, či tam ich chcú postúpiť. Lebo jediné, čo sa stane, je to, že on dostane ban a oni dvaja si nájdu niekoho iného, chápeš, nejakého iného prdka. Ja byť proste epikom, by som všetkým trom dal penalizáciu, vieš? Necros nemal cheaty. Aha, som zhodol, on mal vlastne tiež dosť popičí stoličku. Tie stoličky, bracho. Čo ti dá? To robí toľko v tej hre, no ja neverím. Najlepší hráči trénujú na Kovax, vieš, a týpek normálne čisto, aký by mal aimbot. Ale ako... No way, bro, what? Čo robí? Pozeraj! Čo robí, bro? No way. A povedz mi, že to nie je jasné, že to je očividné, že cheatuje, brácho. Reportni ho proste.
Pozri, čo on robí, bracho. Jak mu trhá ten aim. Bracho, mu to trhá. Kade má... No, ale on aj cez steny mu to trhá na nich, nie? Aha. Ja dúfam, že to nie je bubák, ty vole. Ježiš, on skape. Predstav si, že si začítovaný a ešte aj tak skapeš, ty vole. To je najtrápnejší divík. To som nikdy nevidel, priznám sa, nikdy som to nevidel. A to vidieť, že to je novo založené. Ja si pozriem, že kedy ten typek založil ten účet, to musí byť teraz dakedy. User 25. ledna 2015. No počkaj, tak to má 6-ročný Twitch, to je jeho Twitch. No sleduj, ale on dá 1v3, čekuj, on dá 1v3, na milión, čekuj. Je banet, už nejde vyhľadať. Aha, tak ešte, že to pozrám, nie? Takže keď sa aj milím, typek dostane permu na Twitchi, typek dostane permu na Epiku, to stalo mu to za to, bracho, vieš. Tak to budú najjačšie proste úplne. Jebo bro, what? Pozeraj, čo on robí. Just snipe everyone. Až aj jeho teammateov nech banujú. Keď takto to zneužívajú. A nech jeho teammateov zabanujú. Ale on vyzerá ten typek, že on má skiny, vie, že on hrá na tom účte. Prečo by to robil? Ja chcú taký takú stoličku. No tak taký taká stolička ti prinesie taký taký ban, vieš. Takže to ako viem, no. Cheatera ešte aj slabý, ježiš, mi je zle, brácho. On ešte aj skape. Chávej, predstav si, že máš aimbot. Predstav si, že cheatuješ. Aj tak proste skapí naši. Ježiš, mi je zle, brácho. To mne je zle. Ja sa idem pozrieť na tabulku, jak som na tom naši, než si ho znova pozriem. Ale poviem ti, to som v živote nevidel takú opicu, brácho. Ja ho tu mám, typka. Volá sa Delonco 232 a má 15 bodov. Brácho, však on ešte... On ani nekvoluje! Ja neverím, on cheatuje a normálne nemá body na kvôl, Ježiši Kriste. Si predstavol, že si zapnutý, brácho, že cheatuješ a aj tak nekvôlneš, Ježiš Kriste. On má koľko hier odohraných, ja si ho dám do znamu. Brandon, ja si ho to napíšem, lebo ma to zaujíma, on je momentálne, čo ti dáva? 3 hry a 15 bodov, Ježiš, brácho, ty sú najhorší, kápo. Legit, to je najhorší týpek. To mi chceš povedať, že Vraxo po dvoch hrách je na tom lepší, ak táto opica, ktorá cheatuje. No to si robíš srandu, brácho. No to mi je zle. Yuki je s nima v hre? No way. Fakt? No way, bro, Yuki si ma v hre. No tak to je v prdeli. Není. No pokiaľ si mi je, tak je to fakt v prdeli. Nemá nejaký divný trail? To taký existuje trail, chalani? Lebo ja si myslím, že to nie je všetko, len vieš ono, typek síce má aimbot, ale aim nie je jediné, čo ti stačí k výhre. Musíš mať aj mechaniky. Keď ťa proste pušnú traja, to je jedno, že máš aimbot, keď ťa proste vyspamujú brokovnicami. Takže aj keď typek je proste zapnutý, tak to nestačí. Národnosť, Nemec je to. Ale ja by proste epikom, aby som vybanal všetkých týchto troch sráčov. A jeho a ich dvoch teammateov. Lebo in-game, oni mu hovoria in-game, že mier na nich, na hlavy, pušuj, skús len sniperkou ísť. Vieš, a radia proste cheaterovi. No, pozri, čo on robí, brácho, chápeš? Teraz mu to lokuje proste cez stenu na enemáku. Brácho, ten je začítovaný jak svinia. No pozri, čo on robí. On VK-uje a dve hlavy proste! Za VK dve hlavy, no fucking way. No pozri, čo on robí, no chance proste. Jen dobrá senska. Neviete, aké má niekto nastavenia tento typek? Vieš, všetci mongrel nastavenia tak. Mňa by zaujímalo, aké má nastavenia tento typek menom Delonco. To podľa mňa budú dobré nastavenia, bráško, nie? Tento typek podľa mňa bude mať dobré nastavenia, vieš? Aha. LOL, on misol! On misol! On to mal loknuté na hlavu a misol 3 šety. On aj wallhack musí mať, nie, chalani? On aj wallhack musí mať, chalani. Čekuj, on aj wallhack má. On je slabý, leží jak svinia, čekuj. Ukáž, či sa dá pozrieť. No, on má profil private má, ale má 40 PR, to je ležiť opica jak svin. To je proste niekto, kto... Počkaj, on hral aj prvý a vieš, jak skončil? 11 KD, no to si robí sranu. Oni museli aj včera cheatovať, bráško. On aj včera cheatoval, týpek. A jeho teammate sú na tom jak? WTF? On hrá s týpkom, ktorý je 2000 najlepší v EU a má 800 earnings, WTF? Viete, čo je zvláštne? Videl niekto z vás Jarvisov stream, alebo moje videjko o Jarvisovom streame? Stačilo na minútu, že Jarvis ukázal svoje meno a do pol hodiny mal permu. Jak je možné, že tento týpek dokázal aj prvý turnaj cheatovať a nedostať ban a druhý turnaj cheatuje a je v už štvrtej hre, brácho? Už v štvrtej hre je, stále cheatuje a ešte stále nemá ban. Jak je to možné, že Jarvisa banujú pod minútu, ale proste takúto opicu proste nezabanujú ani po dvoch dňoch?
Jarvis má 100k na streamu, ako ľudí, no dobré, ale tak ide o to, že aj keď na Twitchu mal nejakých 40k, tak ho vybanovali. A tento týbek stihol čítať, no pozri, on už bliká cez steny, kde sú. Ja len dúfam, ja vieš prečo ho pozrám, ja dúfam, že nedostane do hry niekoho, koho poznám. Ja dúfam, že nedostane do hry Yukiho alebo chalanov, vieš, lebo to bude proste strašne, strašne retanové. Má wallhack, označoval to cez stenu. No to musí mať, nie? Ale jak to, že má typek zapnutý wallhack a nie je to vidieť na OBS-ku, že to nie je vidieť na streame? To je divné, nie? Má stream proof. Počkaj, to oni sú aj cheaty, ktoré sú na stream originál? No fucking way. Mňa by, ale ináč som divný, keby ma zaujímalo z jeho pohľadu, jak to vyzerá. Mňa by strašne zaujímalo z jeho pohľadu. To je strašne dobrá stolička. Má na ňu odkaz, alebo dačo? Pozri, ak mu trhá ten aim, že to je jasné, že má aim od brachu, mu to trhá šialene. Nice! Let's go! Je to tam! Povedz! Je to tam! Máš to! Ježiš! Let's go, bro! Ja som sa tiež, až to príde. Takže toto by bolo pre dnešné videjko všetko. V prípade, že sa ti videjko páčilo, určite môžeš zanechať like a odber, čím podporíš moju tvorbu. A keby si ma chcel podporiť v item shope, neexistuje lepší spôsob, než si dať support creator Halin. Obrovské díky každému, kto kód Halin v shope má, pretože ver mi, že to pre mňa neskutočne znamená. Ďakujem a dúfam, že sa uvidíme pri podobne super videjku. Ahoj! Ahoj.